turnaj hokejovej mládeže v Partizánskom nesúci meno slovenského reprezentanta a obrancu Boston Bruins Zdena Cháru sa už po štvrtý raz podarilo zorganizovať vedeniu domáceho hokejového klubu Iskra. 14. augusta ho slávnostne otvoril primátor Jozef Božik. Je pravdou, že meno hokejistu Zdenka Cháru je známe na území celého sveta. To znamená, že robí dobré meno nielen Slovensku, ale samozrejme aj celému európskemu hokeju, keďže hrá v kanadsko-americkej NHL. Hráčom sa prihovoril aj sám Zdeno Chára. Chcel by som popriať všetkým hráčom, hráčkam pekný turnaj, veľa šťastia, veľa gólov, veľa výhier, málo zranení a nech sa vám darí. Po slávnostnom otvorení Zdeno ochotne fotografom zapózoval spolu s jednotlivými tímami. Zaujímalo nás, či si pamätá na prvý kontakt s Partizánskym pri zrode turnaja. Pamätám si na to a bol som veľmi poctený a samozrejme nechcel som to odmietnúť, pretože viem, koľko to znamená pre túto komunitu práve okolo Partizánskeho a pre samotný tento turnaj a účastníkov, ktorí za tie 4 roky mohli sa vlastne zúčastniť a odohrať pekné turnaje a dúfam, že to naďalej bude pokračovať a som veľmi rád, že vlastne to môže niesť moje meno. Chára Cupu sa tento rok zúčastnilo 5 slovenských a 1 bieloruský tím. Po trojdňovom zápolení si zlato nakoniec vybojovali hráči Šachtoru Soligorsk. Z druhého miesta sa tešil tým HC 05 Banská Bystrica a bronz si odniesli hráči Dukly Trenčín. Domáca Iskra tentoraz obsadila štvrté miesto. Sme radi všetci, že už štvrtý ročník tohto turnaja v Partizánskom môžeme organizovať v mesiaci august, čo predtým nebolo štandardné, teraz sa to stalo štandardným, čiže všetkým, ktorí nám to umožnili, ďakujeme. Najlepším brankárom turnaja sa stal Tomáš Metzger z Prešovského družstva. Na turnaji nebol nováčikom. Zúčastnil som sa druhýkrát, som veľmi rád. Minulý rok sme skončili druhý, tento rok to bolo niečo horšie, nemali sme predsa len toľko dorastencov. Individuálne ocenenie som dostal prvýkrát a som rád, lebo aj hráči mi veľmi pomohli. Cenu pre najlepšieho obrancu si odniesol Robert Paduch z domácej Iskry. Vôbec som to ocenenie nečakal, takže som z toho šťastný. Hráč HC 05 Banská Bystrica Dominik Sojka bol na turnaji ocenený ako najlepší útočník. V Partizánskom si zahral premiérovo. Je to moja prvá účasť, sú tu vlastne prvýkrát. Vždycky to môže byť lepšie samozrejme, ale ako nebolo to zlé, ale bolo to byť lepšie. Osobnosť hokejistu Zdena Cháru je pre mnohých mladých hráčov vzorom. Aký bol jeho vzor v čase, keď mal 15 rokov? Ja som až taký nejak veľký hokejový vzor nemal. Samozrejme, že som sledoval v tom čase a začali byť nejaké menšie zostrihy a prenosy z NHL, ale ja som sa vlastne do takej až takej ďalekej budúcnosti alebo sféry nepozeral. Takže ja som sa naozaj pozeral na to veľmi skromne a tak snažil sa ísť naozaj kroček po kročeku ďalej. Jeho mladší nasledovníci, ktorí si odniesli individuálne ocenenia, v tom však majú úplne jasno. Môj brankársky vzor, Jonathan Quick z LA. Eugenie Malkin. Pavel Daciuk. Chára Cup 2015 je minulosťou. Plány Iskry pri organizovaní 5. ročníka sa črtajú už teraz. Už by sme chceli po nejakom čase získať sen české mužstvo. Tento rok sme mali Zlín, nepodarilo sa to zorganizovať, ale Voronež Ruska takisto nám odmietla, čiže ťažko je povedať rok dopredu, ale budeme pracovať zase na tom, aby bolo to čo najpestrejšie.